V Michalovciach to žije nielen počas leta. Každý víkend si môžete vybrať z množstva koncertov vážnej hudby či folklóru. Ani uplynulé dni neboli výnimkou. V rámci 8. ročníka podujatia Michalovský orgán sa milovníkom vážnej hudby predstavili hneď dvaja interpreti. V rímskokatolíckom kostole narodenia Panny Márie v septembri vystúpil na orgáne Szilárd Kovács z Maďarska v sprievode klarinetistu Juliusa Kleina zo Slovenska. Szilárd Kovács študoval hru na Hudobnej akadémii v Debrecíne, neskôr vo Viedni. Je nositeľom viacerých cien v medzinárodných orgánových súťažiach. Je riaditeľom a organistom katedrály svätého Petra a Pavla v Péči. Julius Klein študoval hru na klarinete v Košiciach a v Bratislave. V súčasnosti je riaditeľom štátnej filharmónie Košice. Ako solista spolupracuje s celým radom domácich aj zahraničných telies. V poslednom, 6. koncerte v rámci Michalovského orgánu, ktorý organizačne pripravilo Mestské kultúrne stredisko, si poslucháči mohli vypočuť diela Franca Lista, Františka Antonína Rosety Rosslera či Franca Schuberta. Poslednú septembrovú nedeľu večer sa oplatilo prísť do Mestskej športovej haly v Michalovciach. Diváci sem prišli nielen z mesta, ale aj zo širokého okolia, celého Zemplína, ba aj vzdialenejších kútov východného Slovenska. Svoje jubileum, 10 rokov na hudobnej scéne, prišli do srdca Zemplína osláviť spolu so svojimi fanúšikmi mimoriadne obľúbení Kandráčovci. Spolu s nimi sa predstavili ich hostia Anka Poráčová, Veronika Rabadova-Šoltýsová, Tereza Manzáková, orchester Jula Solčana či zbor Svätej Cecílie. Už podľa hostí bolo zrejmé, že Kandráčovci neostanú len pri vlastnej ľudovej hudbe. Interpretácie ich hostí sa postarali o naozaj široký repertoár. Preto si diváci v zaplnenej športovej hale skutočne prišli na svoje. Koncert, na ktorom organizačne spolupracovalo Mestské kultúrne stredisko, sa konal pod záštitou primátora.